Priatelia, som nadšená, že dnes môžem takto, poviem vám otvorene a bez trápenia na lačno, urobiť jeden veľmi zaujímavý, teda dúfam, že bude aj pre vás zaujímavý rozhovor na tému pôstov, hladovania a toho, čo vám také liečebné hladovanie môže do života priniesť. A či už budete potom navždy zdraví. Čo dodržiavať a ako v tom nezostať sám. A koho som si mohla na túto tému zavolať, ak nie jednoho z najlepších odborníkov na Slovensku, ktorý na túto tému veľmi pravidelne rozpráva, ale to aj vykonáva. A veľmi sa teším, že bude môjim cteným hosťom pán doktor Jozef Valuch. Pán Valuch, vítajte. Ďakujem pekne za pozvanie. Nech sa páči. Pán Valuch, takto na úvod sa vás opýtam, aj vy ste dnes ešte na lačno, alebo už ste jedli? Nie, ja som nie na lačno, lebo raňajky sú u mňa hlavné jedlo ako dňa. Takže keď nehladujete, tak aj tak normálne jete, raňajkujete. Áno, no ale tak už ako sa snažím, tak racionálne tie raňajky bez mesa, väčšina zelenina, nejaký sír a tak, ale však o tom si porozprávame, o tej, jak dodržiavať nejaké princípy tej postregeneračnej fáze, aby sa človek udržal. Dobre, ja som vlastne dostala na vás tip od mojich divákov, už asi pred takým pol alebo tri štvrte rokom, že aby som urobila tento typ rozhovoru. A potom mi to zase na jeseň pripomenuli. A keď som si pozerala, že čo vlastne vy všetko máte, ale hlavne, že ako vy ste sa dostali k tejto téme, ja som si to tu aj pripravila. Vy ste mali, keď môžem zacitovať, lebo to sú vaše slova, rakovinu obličky, podstúpili ste operáciu a s touto diagnózou, že teda väčšina ľudí zomrie do 2 rokov. A dostali ste tip, že dobre by bolo vlastne začať robiť takéto nejaké hladovky. Je to tak? Áno, ale ja, tak musím to trošku poopraviť. Väčšina ľudí. No viete, to závisí. Jednoducho není na toto nejaká chemoterapeutická liečba, nejaká iná liečba, jak je hormonálna liečba a samošetrujúci lekár svätej Alžbete operátor mi povedal, aby som, lebo tá recidíva tam býva, to je typ gravid, som mal obličkový nádor, a recidíva býva, tie pacienti, sa im to vracalo, no a zomierali, nehovorím, že všetci, ale veľká väčšina. No, samozrejme, ten ošetrujúci lekár mi poradil, alebo povedal, ste vyštudovaný biochemik, vám bude blízke, naštudujte si nejaké alternatívne spôsoby liečenia, v úvodzovkách alternatívne, ako je liečebné hladovanie, fitoterapia, takéto prírodné spôsoby liečenia. Tak som to začal čítať, samozrejme ma to zaujímalo, ako, že rozumel som tým mechanizmom, alebo som sa snažil porozumieť tým biochemickým procesom, ktoré nastávajú v vládujúcom organizme, s dopadom na tie fyziologické funkcie. Ma to veľmi zaujalo, chytilo a samozrejme chcel som to, tá túžba žiť zdravo bola veľká, čiže mal som veľmi silný motív a toto ma naštartovalo, že som začal hľadovať, študovať to. Našiel som si tých najväčších odborníkov, čo sa týka v Rusku. Tam som išiel, bo tam to má dlhú tradíciu hľadovanie. Čiže išli ste podľa nejakej ruskej školy, alebo takto, nejako by som to mohol povedať? Áno, dá sa povedať, že som išiel podľa ruskej školy, ktorá je taká najtvrdšia v tom hľadovaní, lebo tá nemecká škola, aj tá americká, sú trošku mäkšie, potom si môžeme vysvetliť. Ale jednoducho tá choroba sa s vami nehrá, ani vy sa nemôžete hrať. Idem na to, čo najtvrdšie sme išli do toho. Mm-hmm. Čiže je to úplne, budeme stále rozprávať. V anglickej literatúre sa to nazýva water fasting, čiže vodové hľadovanie. A v ruskej literatúre sa to nazýva, lepšie to vystihuje ten názov, alebo tú metodiku, o čom budeme hovoriť, názov, to lepšie vystihuje RDT, to znamená razgruzočno-dietičenská terapia, kde je zahrnutý aj moment hladovania, aj moment regenerácie. Čiže neoddeliteľnou súčasťou takéhoto, ináč sa to nazýva úplné hladovanie, alebo vodové hladovanie, je aj regeneračná dieta, ktorú odborníci tejto metódy hovoria, že v regeneračnej diete až 70% úspechu. Uh-huh.
To hľadovanie, jednoducho povedané, dokáže, nechcem to tak tvrdo povedať, ale každý somar, ale udržať sa potom vo vybudovaní toho organizmu ako v dieto, postupne po kvalitatívnej a kvantitatívnej stránke, to už je problém trošku. Uh-huh. To znamená, že keď skončí tá dieta, teda tá hladovka, ten pôst, akokoľvek to nazveme, tak dôležité sú hlavne tie kroky, ako sa naštartovať potom. Že keby si človek dal rezeň s majonézovým šalátom, tak asi by ho to aj zabilo. Asi je to krok do tmy. To musíme, lebo ten zažívací trak je v útlme. Áno. Čiže musíme ho pomaly prebudiť, pomaly pridávať aj po kvalitatívnej stránke, aj po kvantitatívnej, aby samozrejme došlo k určitým komplikáciám. Lebo môže dojsť aj počas hľadovania, sú popísané, alebo aj sa stretáme s komplikáciami, aj počas regenerácie. Môžu byť komplikácie, ktoré bohužiaľ končia, nechcem to až tak, až smrťou, alebo minimálne v nemocničnom zariadení. Musí. Však tam sú veľké nebezpečenstva, preto sa doporučuje to prvé hľadovanie pod kontrolou alebo pod dozorom odborníka hľadovať. Aby sa ľudia na vlastnú... Lebo hľadovanie nie je len, že prestanem jesť. To má svoju metodiku, ktorú treba dodržať a potom skutočne sa netreba bať toho hľadovania. Áno, pretože my sa dnes rozprávame o liečebnom hľadovaní, čiže nenavádzame ľudí, a to sa hneď chcem spýtať, sú rôzne diagnózy, že napríklad ja som dala... taký obrázok náš spoločný na internet, že budem robiť s vami rozhovor a prišlo veľmi veľa otázok a hneď jedna z prvých bola, že mám diabetes, veď ja predsa musím jesť, ja nemôžem držať nejakú dietu alebo hladovku. Pre aké diagnózy alebo pre ktorých ľudí to vôbec nie je to hladovanie? Sú takí ľudia, že vlastne to nemôžu podstúpiť? Tak v prvom rade hľadovanie alebo liečba hľadovaním je stará prírodná metóda a bola súčasť národnej medicíny určitých štát, hlavne východných krajín. A jednoducho pomáhala ľuďom pri rôznych chorobách, bolo to odpozerané od prírody, od zvierat, ale pomáhala ľuďom hlavne sa s tým liečia chronické ochorenia. Chronické choroby to sú choroby zažívacieho traktu, srdcovo-cievne ochorenia, onkologické ochorenia, choroby neuropsychickej sféry, alergie. Toto všetko sa s tým lieči. Lieči alebo pomáha sa, aby sme brali menej tých liekov, minimálne aby mali väčšiu účinnosť tie lieky a zlepší sa ten zdravotný stav. To po tej prvej hladovke dochádza k zlepšeniu, zniží sa dávka liekov, ale nemusí dojsť k úplnému, však samozrejme zámerom je, aby sme znížili dávku liekov, alebo znížili nejaké príznaky tej choroby, alebo úplne aby zmizli. No ale to možno dosiahneme až opakovanými takýmito kúrami. A to... Čo my prevádzame, to 11-dňové hladovanie a 4 dní východ do regeneračnej diety, to robíme na našich kurzoch, tak to je len úvod do liečebného hladovania, aby si ľudia nemysleli, že to je ten vrchol, čo dosiahne. Že 2 týždne vlastne trošku pohľadujú a sú zdraví navždy. My tam máme ľudí, čo chodia 10. raz sú tam. A sú to, lebo povedať aj psychicky, aj fyzicky si lepšie neoddychli nikde. Mhm. To vidia na nich, jak zbadáte ten moment toho resetu organizmu, tak vás to bude hnať, že aby sa to stalo vašim možno takým životným štýlom. Môžeme si potom povedať aj, prečo to je, prečo tých 11 dní sa, to je to minimálne hľadovanie, 10-11 dní. Potom sú kratšie hľadovanie, ale tie majú efekt taký zdravotný, má to určitý efekt. A potom dlhé hľadovanie. Je to v podstate, musí to byť dobrovoľné. To hľadovanie musíte ísť vy dobrovoľne. Nikto vás nemôže donútiť ísť na hľadovanie. Musíte tomu veriť. Však to není len tak od nepamäti, že sa hovorí, že viera ťa uzdraví. To není viera, nie je len viera v Pána Boha. To je viera v niečo, čo alebo verím. Nejaká viera, ktorá sa volá viera. Pani viera. To, ale niekoho či... môže aj pani viera uzdraviť. Môže uzdraviť, ale toto je viera v niečo. Však ja musím ísť... do nejakej tej metódy alebo metodiku tak prevádzať, že verím tomu, čo robím a
je to aj autosugestia svojím spôsobom, že ma to uzdraví. Uh-huh. No, ale sú vedecké fakty, aj klinicky je to odskúšané tak, že liečivým hľadovaním sa netreba obávať a má skutočné profity. S tým sa robia veľké výskumy, napríklad Rusi majú obrovské klinické skúsenosti a Američania a Nemci, kde sa to, sú na to určené sanatória, majú idú do tej podstaty toho hľadovania tých mechanizmov hĺbšie. Sú tam predsa väčšie tie zdroje finančné, aj tie lepšie technické možnosti, tak idú na tú molekulárnu alebo subcelulárnu úroveň, kde sledujú, čo sa rastne robí v tom hľadujúcom organizmu. Jednoducho je to pole neorané pre vedecký výskum. To a čím menšia krajina, tým je viac, bohužiaľ, zadubená, lebo u nás nemá o tom prehľad z lekárov, si dovolím tvrdiť nikto, možno iba tí, čo boli u nás na hľadovaní a tí sa stanú potom toho najväčšími propagátormi. Však my tam máme lekárov, čo tam chodia a povedia, to je neuveriteľné, čo to so mnou spravilo. Pýtala som sa teda na tie niektoré diagnózy, ktoré si to naozaj, povedzme, že nemôžu dovoliť, respektíve pod dohľadom také niečo, ako robíte vy, si to prakticky môže dovoliť každý, lebo skrátka sleduje tam nejaké presné kroky, ktoré vy už viete, že majú byť? Napríklad u tých diabetikov. Tak som vám povedal, teda všetky sme vymenovali tie, na čo sa to používa, indikácie, na čo sú. A kontraindikáciou liečebného hľadovania je skutočne len pár chorôb, a to je alebo stavov, je to druhá polka gravidity u žien, kedy sa to nedoporučuje. A jednoduší to tak, že všetky choroby spojené s nehybnosťou. Lebo my počas hľadovania máme veľké aktivity fyzické, tak veľké, no 7 až 10 kilometrová chôdza turistická, to je súčasť toho, lebo pri hľadovaní sa jednoducho zapínajú také metabolické dráhy, kde tie produkty toho metabolizmu musíme z tela dostať von. A to dostanete cez všetky orgány, cez pokožku, potením, cez plúca, vydýchaním. Počas hľadovania sa musí, to už patrí k tej metodike, sa musia robiť dennodenné klistýry, sa musia robiť, lebo musíme vymieňať toxickú žlč, keď sa nám topí tukové tkanivo. Musíme ho z tela dostať ven, lebo by dochádzalo k rezorpcii naspäť a dochádzalo by sa k autointoxikácii. Tie toxíny by sa dali na iné miesto. Prečo o tom? Je to veľmi dôležité, prečo o tom budeme hovoriť, lebo všetky toxíny v ovzduší, alebo väčšina, prevažná väčšina sú lipofilné látky. Lipofília znamená, že sú v tukoch rozpustné. Čiže my ich máme zabedené v tukovom tkanive. Čiže to je ako, že sa detoxikujeme. To je také iluzórne, myslím, takými bylinkami. To je dlhodobý proces. Ale hľadovanie razantné očistenie, lebo jak sa začne topiť tukové tkanivo od tretieho dňa, lipolíza, jak nastáva, tak sa uvoľňujú tie toxiny, ktoré nám odchádzajú cez žlč. A keďže nemáme objem na stolicu, tak bohužiaľ musíme stiahnuť po takej metóde irigátorom a vymyť každý deň tú toxickú žlč. A to až tam ľudia vidia, čo v nich je. Aha, tak začína to znieť zaujímavo. Ja som si to začala predstavovať, tak možno, že aj naši diváci si to teraz predstavujú. Čiže ešte stále sme sa o tom nepovedali, že napríklad, keď je diabetik, môže teda toto podstúpiť? Áno, samozrejme, diabetes druhého typu, to je veľmi vhodná diagnóza na toto. To sú stavy pri tom hľadovaní. No jednoducho, telo vie, jak sa chrániť pred nejakými extrémnymi situáciami. A tá extrémna situácia je hľadovanie. Čiže napríklad cukor my môžeme mať, samozrejme, keď si začne merať niekto cukor, tlak alebo tep, to je veľmi zlé, lebo on sa stále sleduje. Cukor ide až do hypoglykemie, čiže majú nižší cukor, a ináč by odpadol, keby ho mal. A v tom hľadovaní je to, klinicky sa neprejaví. Keď má aj pod 3 ten cukor, to mávajú tam všetci. Môžu si merať, ale budú mať potreby, ale nič sa nestane. Lebo, jak sa povie,
Viete, keby to nemal doviesť, akože, a čo to pozná všetko, čo aj nejak ja, lebo ja som tie postgraduály robil v Rusku potom u tých najlepších akademikov, čo sa venujú tejto metóde. Tak si povie prebaša, už som mal byť dávno odpadnutý. Ale to neexistuje v tom ladovaní. A samozrejme, musia mať oporu tú psychickú v tom, že ja mám za sebou toľko toho, tých hladoviek od 3 do 50 dní na vode, to bolo niekoľko. Z prvých 7 rokov 30 až 50 dní každý rok a odtedy robím potom už 2015. robím dvakrát do roka 11 dní, každý rok robím. Uh-huh. To znamená, koľko rokov vy už sa tomuto venujete, aby sme si to zrátali? Áno, ja sa venujem od 2009, kedy mi bola diagnostikovaná tento onkologický problém a robím to dodnes. Prvých 7 rokov to boli tie extrémne hladovky na 40 dní. A potom už som polavil, dá sa povedať tak, že robím dvakrát do roka tie 11-dňové hladovania, čo je základné hladovanie, a to robím teraz, som mal v januári a ďalšia bude v júli. Áno. No, čiže aby som zase nebol ja, keď mám tie kurzy, aby som už bol, jak sa povie, ready, aby som nebol s nimi, lebo ľudia, čo sú na hladovke, ešte aj to si treba povedať, není dobré, to im stále hovorím, nesmú pracovať. Uh-huh. Hlava musí byť tam, kde je telo. Nemôže hlava pracovať, rešiť nejaké rodinné, čo aj pracovné problémy. Alebo rozvod. A telo je niekde inde. Uh-huh. Ja im tam nemôžem zakázať tým ľuďom telefonovať, na počítači robiť. Ale máme, a to sú veľmi zlé skúsenosti, ktorí pracovali, tlaky im nešli dole. No jednoducho, nebolo to dobre prevedené, to hladovanie. Uh-huh. Musí sa, samozrejme, ten kontakt s rodinou môže byť, ale aby riešili problémy. Mal som tam hráčov, čo hrali na aukciách. To dennodenne 5 hodín. Však ty tam ten tlak sa im ešte zdvihol viac, jak keď tam išli si ho liečiť. Mm-hmm. No, či to jednoducho... Či obchodníkov na burze takýchto myslíte? Či... Áno. Aha. To aké aj hráčov, pokručov, fúr sledovali niečo, vyprávali. To jednoducho nejde. Samozrejme, nesmie sa počas hladovania sa nesmie fajčiť. Uh-huh. A piť. Ale kopu ľudí sa odnaučilo fajčiť. No a to pitie, no však samozrejme, kto z mierou pije, to je v poriadku, ako príležitosne. Ale jednoducho v Rusku sa s tým rieši aj tieto alkoholizmus, nikotinizmus, aj drogové závislosti. Prepáčte, začala smiať, lebo v Rusku teda majú toho, čo liečiť. Hlavne, čo sa týka toho alkoholizmu. No dobré. Teda ale... Aspoň sa to hovorí, ja neviem, ja som tam ešte nebola. Pije sa tam naozaj tak veľa? Tak ja, keď som chodil do Moskvy, tak nestretol som sa s týmto. Mm-hmm. Možno je to, jak aj u nás na vidieku, alebo aj v meste, no čo ja viem. Mm-hmm. Ale nestretol. Ale keďže majú tieto zariadenia, tak viete, zase máme aj protialkoholické liečenie, ale zase títo, čo hladovaním to robí, mali lepšie výsledky. Mm-hmm. Lebo tie skúsenosti v tom hlave, tie, jak by som povedal, ostávajú dlhšie, jak nejaká tá chemická liečba antabusom alebo... To, čo ste povedali, že vlastne keď ten človek príde hladovať a chce, čiže on si to už vlastne v tej hlave takto nejako nadstaví, ano. Čo má absolútne asi oveľa väčšiu silu ako naozaj nejaké chemické veci, keď si do seba dáte, ktoré vás majú kvázi odnaučiť, povedzme aj od toho alkoholu. Tak hovorí sa, aj profesor Nikolaj to stále hovorí, že lieky sú len pomocné barličky, ktoré vás majú previesť najťažším obdobím choroby. Potom sa vy musíte zopnúť. Človek dostane šancu, tak obrazne povedané, možno v živote jednu. Že máte infar a keď nenastúpite cestu zdravého života, tak už druhú šancu možno nedostanete. Áno. Čiže už treba sa... Jak ja som zmenil úplne ten život. Čiže ja som mal niekedy 120 kg. Áno. No, a po tých hladovkách, no tak teraz sa okolo tých 90 držím, ale som zmenil stravovacie návyky, pohybové, však ja nechcem, to není akože chvála, ale denne pred robotou 5 kilometrov si idem zabiehať, ráno cvičím. Ten zdravý životný štýl, ale viete, to je taká fráza, zdravý životný štýl. Čo to je zdravý životný štýl? Už aby sa ľudia po tej post, keď ja sa rozvýprávam, potom ja veľa rozprávam. Len hovorte. Po tej
máme prípravnú fázu na hľadovanie, potom je hľadovanie, potom je regeneračná fáza a potom je pozregeneračná. Čiže v tej pozregeneračnej fáze už musíme nejak sa snažiť nastúpiť na tú cestu, kde sme ako sa dostali tým hľadovaním. No a to je ten životný štýl, k tomu sa chcem dostať, lebo ten životný štýl to sú stravovacie návyky, pohybové aktivity a každý zabúda na sociálne vzťahy. Zbytočne budete sa dobre stravovať, pohybovať, cvičiť, keď do roboty dojdete a vždy vás tam niekto rozčulí, až vás porazí. Čiže to musí byť aj v rodine, aj na tom pracovisku, no snažiť sa o tie zdravé vzťahy. Takú tú rovnováhu v tom živote. Áno, však samozrejme, vždy sa stane, že sa rozčulíte. Len samozrejme pri hľadovaní nie je dobré aj sa vyhýbať nejakým kontroverzným témam, lebo aby tam nedochádzalo k výmenám politických názorov, lebo tí ľudia sú popudlivejší počas hľadovania a môže to dochádzať do veľkých konfliktov. Tomu sa snažíme zabraniť, alebo dávame to na ľahkú váhu. Tak myslím, akože to obratíme vždy aj tie politické debaty na takú v ľahkej rovine, aby to išlo. Mm-hmm. To a pekne to rozprávate, že vidno naozaj, že ste v tom doma a že z tej praxe vidíte každý ten malý detail, ktorý by na tej ceste tých ľudí v podstate mohol zastaviť, respektíve pokaziť tie výsledky toho, o čo sa tam snažíte. Áno. Viete, máme tam ľudí, však už mi prešlo týmito kurzami a čo som viedol po telefóne, poviem na rovinu, nerobím už. Zo začiatku som robil, že som im hrajú po telefóne. Lenže tí ľudia, to ma aj v Rusku upozorňovali, oni sa vám nepriznajú, čo? Neprizná sa nikto, skutočne, a ja už mám skúsenosť, neprizná sa, čo porušili. Ešte tam ich vidím. A ja ich tam meriam ako biochemické parametre v moči. A ja to tam by som hneď videl, keby sa, čo jen ketóny porušili, no nejaké tie rovnováhy. Hneď by som, čo som aj odhalil zo pár razy, že... Podvádzali? Nie, ani nepodvádzali. Napríklad podvedome išli, je tam veľký obchod s nejakým biopotravinami, semienka, orechy. A tam tie predávačky automaticky síce už vedia, že oni sú od nás kurzu, že majú, im vychádzajú v ústretí, ale automaticky ju ponúkla, vždycky ponúkajú, čo je nejaký oriešok v čokoláde. A tá automaticky si dá, to sa hneď poruší. Tie ketóny, tá glykémia, to hneď skočí. Čiže vlastne môže taký človek potom od vás domov a zase sa vrátiť po pol roku? Nie, nie. Že áno, poruší to, že vlastne... Nie, to sa poruší, no tak to je len také zakolísanie toho, tých parametrov, lebo meriame to každý druhý, tretí deň. Čiže tak tam, ale to je ojedine, lebo tí ľudia, keď tam ide, tak sa to snaží 99,99% dodržiať. No, ale mal som tam aj takých, čo furtajne chodili fajčiť, hovorím, na čo to robíš? No viete, tam už jedine pohovor s tým. Ale zbavia sa toho. Mám takých, čo fajčili, došiel domov, vydržal mesiac, dva, manželka fajčí, zás začala fajčiť. Toto sa stalo 5-6 raz, ale potom už 6 raz, 7, už si povedal nie a nefajčí. Tak nefajčí. No to fajčenie, to je najväčší ten zabíjak pre tých ľudí. No a iné ani nevidím. No ale samozrejme treba sa, tak jak sme hovorili o tom životnom štýle, trošku pomeniť ten životný štýl. Hej, že trošku sa hýbať, že ľudia nemusia podávať nejaké veľké výkony, ale keď majú ten pravidelný pohyb, taký prirodzený, že nejaká tá prechádzka, tak už... Nie, aspoň tie 2-3 km, 4, lebo tá prechádzka je veľmi dobrá na rozhýbanie celého organizmu. My tam skutočne, však potom môžem povedať, aký je ten denný rytmus tam, alebo jak to prebieha, alebo tí ľudia nemajú čas sa ani zamysleť, že čo im je a večer sú radi po prednáške, každý deň prednáške, že pánu o 9. do postele. A že už môžu spať. A že môžu si lánuť. Niekto povie, že nespí. Mm-hmm. Aj za sused hovorí, čo vypráva, že nespíš, ak som hošu cez stenu chrápať. Viete, to sa im zdá, lebo je to taká excitácia toho organizmu. To je pre každý organizmus, to trošku ináč znáša. Jeden stačia mu 2 hodiny spať. Druhý povie, že veľmi dobre spí. Napríklad lieky na spanie, čo brali aj lekári, čo tam boli, brali tieto lieky na spanie, si nevedeli predstaviť. Hovorím, do 3 dní takto. Do 3 dní vysadzujeme všetky lieky na hľadovanie. Môžete tam dojsť plno taškov liekov. Do 3 dní postupne vysadíme naše... Čiže je jedno, čo mi je, ako mám diagnózu, dojdem s liekmi, po 3 dňoch mi vysadíte. Samozrejme, my tam máme aj lekára vždy so sebou, ktorý ad hoc sa potom... Keby to bola nejaká arytmia,
srdcová, tak samozrejme na to dávame pozor. A potom, potom hormonálne substitúcie, tie musia brať doma, napríklad Eftirox na štítnu žľazu, tak tam nemôžeme ho vysadiť. Tam sa bere, možno sa zniží trošku dávka, potom aj pri Parkinsone, že ten dopamín sa ako dáva. Tie hormonálne substitúcie, to nechávame, možno sa zniží dávka, alebo podľa potreby. No. Áno. Čiže vôbec ich nerozazujeme. A čo takí ľudia, prepáčte teraz, ako keď rozprávate o tých liekoch, lebo v dnešnej dobe úplne asi najviac liekov, čo berú, tak ich sú na depresie, úzkosti, to sa veľmi rozvinulo. A chodia k vám aj ľudia s takýmito diagnózami, že majú tie depresie, ťažké depresie, a aj u takýchto ľudí sa dá po tých troch dňoch zredukovať tie lieky? Viete, že to je... Prvé, čo sa začalo liečiť hľadovaním, boli psychické poruchy, a to hlavne schizofrenia, obsesívny syndrom. Čiže to je vlastne hlavná metóda na toto. Áno, v Rusku sa začali, profesor Nikolajov, psychiatr, ktorý začal najprv liečiť, že nedával lieky, čiže akože nedržali ich v nejakej liekovej kazajke, ale hľadovanie. A hľadovanie, ale tam sa dávalo až do 40 dní. Ja som mal tiež, boli u nás mladí chlapci, ktorí po fajčení marihuany sa spustí určitý typ schizofrenie. No a to sa tam liečilo, tí pracujú vo veľkých firmách teraz. To boli 17-18 roční chlapci. Depresiami, takisto tam, to je normálne. Ako však samozrejme, pracujeme aj so psychiatrami ako lekármi, ktorí... Aj včera som mal rovno s jedným rozhovor, že chceli by to na pacientoch takýto, ale čo sa hlavne týka nejakých týchto drogových závislostí alebo takých, ten nikotinizmus alebo alkoholizmus, že tam by to chceli odskúšať. Len tiež im hovorím, nepúšťajte sa do niečoho, čo nepoznáte. Buď to musíte mať garanta, lebo niečo sa stane, lebo tam sú takisto komplikácie, musíte vedieť zakročiť, aké komplikácie tam nastávajú. Už vám tam niekedy niekto takže odpadol alebo skolaboval? To sa nestane, viete, lebo to je môže sa len stať, keď sa môže sa vždycky sa môže stať nejaká komplikácia, niekto má, pamätám si jednu tiež Glavkom, ale že sa vtedy to oko vnútroročný tlak začal narastať. No tak tedy sme zavolali sa, nech uvezmu do nemo, aby jej uvoľnili ten vnútroročný tlak, aby sa nepoškodil zrakový nerv nejakým spôsobom. Tak sú, vždycky sú určité, môže sa stať šeličo. Však teraz už, viete, už zvažujeme aj, že by sme mali na tie túry aj defibrilátor nosiť do sebou. Šeličo sa môže stať, viete, je taká doba, že musíte byť pripravení na všetko. Áno. Čiže to... No zatiaľ sa nič také vážneho, ale to vôbec nemusí súvisieť s hladovkou. Však sa nám stalo, keď im ja 100 razy poviem, alebo majú to napísané v propozíciách, obu turistická. Áno. Nie, že tam dojdú jak v baletkách, jak keby chceli ísť do oného. A potom sa šmykne a na mňa je zle, keď si, čo ja vím, poraní koleno, alebo mali sme, že si aj ruku zlomila, ale však ideme do terénu. Do oného. Tak nemôžu, však to musia mať obuv jak na turistiku. Áno. Ale to je v propozíciách všetko. Hej. Dobre, tak povedzme si, ako presne to vyzerá ten deň, alebo jednotlivo, vlastne teda máme prípravu na to hladovanie. Čiže človek sa má ako pripravovať na to hladovanie, že menej je, alebo a koľko to trvá, tá príprava? My máme taký už štandard zabehnutý, tú organizáciu samozrejme nemám na starosti, ja to mám manželka, lebo to už bere ozaj veľa času a práca s dospelými ľuďmi je náročnejšia s deťmi, takže ju nechám, nech sa tam s nimi trošku vieduje, ale tak prebieha to asi tak, že 2-3 týždne pred hľadovaním už dostávajú maily, ak majú upraviť stravu, minimálne aspoň tých 10 dní pred tým hľadovaním. Lepšie je upraviť tú stravu už také ľahšie, posledné tie 3-4 dni, aby mali len takú vegetariánsku stravu, možno tie 2-3 dní stačilo by, aby... čiže potom oni, to je taká príprava, aby sa nebali, lebo najväčšie nebezpečenstvo pri hľadovaní je strach. Strach z hľadovania. My ich musíme zbaviť, nezbavíte ich, lebo ja keď vstúpim do tej miestnosti a už všetci čakajú prvý deň, tak to by sa dalo krájať.
Ale jednoducho, jak začneme rozprávať, to s nich opadne. A poprvom, už úplne pýta, ste hladný? Každý sa bojí povedať, že je, ale není sú hladný, povedia. Viete, to je tá psychika kolektívu. Áno, dávová psychóza tam nastane. Psychika kolektívu je niečo úplne iné, jak psychika jednotlivca. Mm-hmm. Preto tí ľudia doma to znášajú veľmi ťažko, ale tam vznikajú také priateľstvá, mm-hmm, že pionierský tábor je šujs. Skutočne, oni sa stretávajú, aj zajtra mám stretnutia, z Anglicka prídu, tuto sa stretávajú akože a chcú sa povyprávať, jak sa majú. Samozrejme, niektoré majú vážne diagnózy, informujú nás o tom, čo, ako to prebieha. Lebo po tej hľadovanie, samozrejme, doporučujem ešte nejakú fitoterapiu, sa doporučí, či aby nešli do liekovej, ale však samozrejme dochce. Nejaké bylinky? No, sú extrakty, všelijaké zbylinie, ktoré sú uznávané ako veľmi aj pri onkologických ochoreniach. No, čiže to je pri každej chorobe. Mm. Viete, no tak to je... Však si to len tak logicky vezmite. Som toxikolog. Každá látka telu cudzia po kvalitatívnej alebo kvantitatívnej stránke je toxín. A lieky sú čo? Však je to telu cudzie látky. Áno. Sú lieky. Oni vám, áno, však pomôžu. My nebrojíme proti liekom. V akutnom štádiu vám pomôžu. Ale nemôžete ich brať 10 rokov. Celý život. Áno. Však sa snažíme niečo potom spraviť. To akutné štádium, jak odozde, no tak potom sa snažíme nejak... niečo ísť. Áno, ale toto, ako hovoríte, častokrát znie až tak šarlatánsko-konšpiračne. Častokrát. To tí ľudia no, tak vnímajú, lebo ale... doktor mi, každý ten človek, väčšina tých ľudí áno, ide k lekárovi, čaká, čo mu lekár predpíše. Áno, no lebo je to tak už dané, že jednoducho, čo nie je vedecky dokázané, neexistuje. Asi tak by sa to dalo povedať. Ale kto vám pôjde do výskumu, tak ten výskum sa robí v Amerike, v Rusku, skutočne 50 rokov. V Amerike obrovský. Ale každá krajina si musí s tým prejsť sama. Ja pochádzam z tej, dá sa povedať, z tej vedeckej, som vyšiel z tej bázy, som robil na endokrinologickom ústave, biochemickom ústave, som bol na pobyte 3 roky. Potom som prešiel na túto toxikológiu. Ale nikto z tej vedeckej obce pozná mi, však týchto, nikto vám nepôjde spolupracovať. Však robíte výskum, však poďme pozrieť na toto, jak sa menia tieto parametre, jak tieto parametre. Každý, či sa boja, že majú granty a boja sa trošku bokom odskočiť, alebo že im vezmu granty. Ja keď som bol ešte za socializmu, keď sme robili, to nebol problém, keď ma požiadal čo aj kolega taký, že odmeraj mi toto, odmeraj. Aj v noci, keď som mal merať. Nebol problém. Teraz už každý si len hrabe na svojom piesočku. Hm. Ako hovoria mnohí tí celostní lekári, že farma biznis je od slova biznis. Takže v podstate... No, tak je to, nemôžeme to potierať. Samozrejme, je to všetko, tá politika smeruje k tomu, aby tie lieky boli účinné. Ale však v prírode, však... Takto, že o tieto prírodné metódy sme sa začali zaujímať iba v posledných rokoch. To je 40-50 rokov. Ano. Prírodné metódy liečenia. Ale tie prírodné spôsoby liečenia sú jaké? To je čo je yoga, akupresúra, akupunktúra, fitoterapia. A významné miesto medzi týmito metódami ako súčasť tých národných medicín má liečebné hľadovanie. To má najlepšie ako miesto, lebo to hľadovanie, odkedy je ľudstvo ľudstvom, vzniklo hľadovanie. Lebo u nás bolo normálne, alebo pre ľudí, našich predkov bolo normálne, že hľadovanie bola súčasť ich každodenného života. Hľadovanie. Čiže muselo to telo mať nejaké obranné mechanizmy, jak sa aj brániť. Však niekedy ulovili niečo a potom 2 týždne nič. Tak museli mať nejaké mechanizmy, aby preklenuli toto obdobie. Áno. No a teraz, keď to videli aj u zvierat, aj u ľudí, ktorým však zvieratá, keď sú chore, buď im nechutí jesť, alebo im nedáte jesť, ako keď sú chore, no a sa liečia takto. No tak to videli, skúsali na sebe, no a fungovalo to. Mm-hmm. Však toto bola, to je už v starých prameňoch, už Herodot tých Egypťanov napísal, že boli najzdravší národ, lebo 3 dni v každom mesiaci hľadovali a robili si očistné kúry, už to črevo vtedy si premývali.
Pythagor 40 dní hľadoval pravidelne. Sokrates, Platón, starí grécki domysliteľia, 10 dňové hľadovanie, niekoľko dní do týždňa. Lebo v tom hľadovaní sa do roka, aj... Do roka asi. Do roka. Pohode. Lebo to hľadovanie je týmto vedá to, a tým mysliteľom prehlbuje ako myslenie. Mm-hmm. Aj veci, keď niečo také riešia... Také sústredenie. Keď riešia problém, aj zabudnú, akože jesť. Tedy sa im lepšie uchopí ten problém. Áno. Hipokrates, aj otec medicíny, predpísal vo vrchole tej choroby hľadovanie. Avicena takisto. 3 až 5 týždňové hľadovania predpisoval. To stále bolo. Hľadovanie bolo považované ako panacea, čiže všeliek od všetkých chorôb. Trošku bolo potlačené do úzadia v stredoveku, čiže zhruba od toho 5. do 15. storočia, keď sa to považovalo za šarlatánstvo, ale potom od toho 15. 16. zastoj išlo rapidne hore, len to ľudia poznali podľa skúsenosti, že to takto pôsobí. Ale to vedecké bádanie nastalo až ako dôsledku alebo pod vplyvom vedecko-technickej revolúcie zhruba v tom 18. 19. storočí, keď boli lepšie technické možnosti, tak tedy sa objavovali tie mechanizmy pôsobenia hladu, tá interakcia s chorobou alebo s tým organizmom. No a to boli, tí pionieri to boli, čo ja vím, to bol Američan Benedikt a v Rusku Pašutín to boli. Čiže vlastne, keď je človeku takáto nejaká bežná choroba, ktoré už sme si to vymenovali, rôzne tieto choroby, alebo aj to, tá cukrovka toho druhého typu, tak prakticky lekár by mohol vlastne ako prvú tabletku odporučiť človeku, teda namiesto tabletky, vyskúšajte hľadovanie. Pochopila som to správne? Áno, len on vás vyrazí, ten lekár, keď mu poviete o hľadovaní. No. Ja mám kopu prípadov, poviem to otvorenie, čo mali cukrovku druhého typu, došli doktorovi, takých mám aj, hádam aj 20-30 ľudí. A doktor hovorí, aké dobré výsledky máte, vidíte. A on hovorí, ale ja lieky neberem už 3 mesiace, ja som bol na hľadovaní, robím hľad. No tak nemáte tu čo hľad a vyškrkol. Na jednej strane má pravdu ten lekár, lebo ja ťa liečím takýmto spôsobom, no tak keď sa chceš liečiť jen tak sa lieč. No ale zase nemá pochopenie, mal by mať pochopenie, že tak človek hľadá aj ten alternatívny, áno, aby sa zbavil tých liekov. No však my nevieme, aké dopady budú mať tie lieky. A to není len o liekoch, však vidíte, však my tam máme tie prednášky. Ja vám poviem ten celodenný program. Áno, takto sme odbočili, ale je to zaujímavá debata, také, nevadí. Ja mám také veľké odbočky, že aj zabudnem, kde bola, čo sme sa pýtali na začiatku. Nie, ja som ale nezabudla. My sme sa začali rozprávať o tom, ako to vyzerá. Čiže 2-3 týždne predtým sa prichystajú, nastal prvý deň, sú hladní, aj sa nepriznajú, že sú hladní. Davová ešte... psychóza, to sme boli. Máme stretnutie, čo ja vím, o 4. po obede. Tak. Dojdu, dole je stretnutie v nejakej, z klubovňa, alebo jedálni stretnutie. Vypijú si, povyprávame, privítame, vypijú si welcome drink, čo je... Voda? To není voda, to je síran horečnatý, alebo glaberová sol, to je preháňadlo. Čiže no, je to... Aby z tela dostali všetko, čo máme v zažívacom trakte. Čiže aby už boli čistí, a aby tam nič netrávilo, nehnilo, lebo už nemáte objem. A keby to tam hnilo, tak 2 dni to ešte vylučujete z tela. A tie hnilobné produkty, to sú toxíny. Tie by sa vám zastrebali, aby ste pocitovali veľký diskomfort v tom organizme. Čiže dostanú to preháňadlo, tu síran horečnatý, alebo horkú sol, sa to volá ináč, alebo gláberová. A horká sol je len horká. Gláberová je aj horká, aj slaná. To je ešte horšie. Tak majú lepšiu verziu. No ja to razantne prečistuje, však s tým sa aj v nemocniach pred operačnými výkonmi prečistuje, čiže žiadne tie komerčné tieto preháňadlá, to buď nemá účinok, alebo veľmi slabý, len to stojí veľa peňazí. Aha. No. Myslela som si inak. No a... Potom sa vyprávame už s veľkou opatrnosťou, aby to na niekoho nedošlo. Bez varovných signálov. Tak potom idú na izbu, však samozrejme bývajú na izbách buď dvaja, keď sú býva dvaja, alebo aj samostatne. No a v podstate ráno ideme, ráno sa stáva,
to je jedno kedy, ale my máme stretnutie o 4:10 zase tej, kde si povieme, čo jak prebiehala noc, čo jak je. O 9:30 vyrážame na turistiku, ktorá trvá 2 až 3 hodiny podľa počasia a náročnosti trate. Hovorím, ale je to tých 7 až 10 kilometrov. Vrátime sa okolo 12:30, sprcha, oddych na lôžku, okolo 3:00 cvičenie, buď pilates, yoga alebo fidlobda. Máme už to zabezpečené. Potom okolo 5:00 je termálny bazén v kúpeloch, relaxačný už. Tam už každý zrelaxuje a o 7:00 večer je prednáška na určitú tému, ktorá súvisí s tým, na čo sme tam, buď s tým životným štýlom, čomu sa vyhýbať pri strave, na čo dávať pozor. Veľmi poučná je prednáška o plastoch. Ľudia ani nevedia, čo pijú v tých fľašiach. Balená pitná voda obsahuje podľa nemeckých odborov teraz, čo sú asi 3 roky vyšla, až 25 000 látok, ktoré sa uvoľňujú z plastov. Sú to všelijaké degradačné produkty. Čo... Ľudia tomu nechcú veriť. Ja som na túto tému, robila jeden podcast s českým jedným odborníkom, ktorý sa tomu vyslovene, že venuje. A nejak to veľmi ako... No, to sú chemické látky, tie ftaláty, čo sa uvoľňujú. Mikroplasty. To je zase mikroplast. Ftaláty sú chemická jednotka, ftalátky, alebo fenol, bisfenol, to, čo máme BPA, free, to je s prepačením kravina, že BPA. Klamstvo. Oni dajú BPS a povedia síce BPA free, ale bisfenoly sú nejaké ešte iné typy, to tam majú, ale to nemajú predpise, že to majú povedať tak. A tie ftaláty, to je jedna prednáška, máme o ftalátoch ako takú, aby vedeli, čomu sa jedia. Mikroplasty a nanoplasty, to patrí do tých plast, nevieme, čo to bude s nami robiť. Už je to v každom človeku. To sa uvoľňuje, je to v podzemných vodách. Našli aj v arteských studniach. V plodovej vode, matiek, našli teraz. No však to sa všade našlo. A nevieme, čo to bude robiť ako z hľadiska dopadu na organizmus. Lebo baktérie sa chcú na tom vyblázniť, ako ten mikrobiont, že chcú to nejak tráviť a vznikajú látky, ktoré sú jedovaté a zrazu ich dostávajú. To je tá... že preto hnilobné baktérie, my sa ich musíme zbaviť hnilobné baktérie. My potrebujeme baktérie, čo ja vím, mliečného kvasenia. A pri hľadovaní sa to práve tie hnilobné odstraňujeme, alebo sa odchádzajú a je tam preváha toho zdravého mikrobiomu. Samozrejme, nechcú tomu veriť gastroenterológovia, ktorí stále... Ale prečo nejdu do výskumu? Ja ich tam kľudne... Pustím. A správame, že aký majú ten mikrobióm pred pohľadovky a čo. Prečo nikto nechce do toho? Do žiadneho výskumu. To je pole neorané na každý... Pán doktor, takto vám to poviem. Hľadovka je prakticky, teda samozrejme váš dohľad niečo stojí, ale inak, keď sa to človek naučí robiť, tak je to zadarmo a vie si s tým pomáhať. Tak zase treba uvedomiť, že hľadovacie sanatória sú najdrahšie sanatória vo svete. Mm-hmm. Či je to v Nemecku Buchingerová klinika, kde takýto dvojtýždňový pobyt stojí okolo 8 až 10 tisíc eur. Uh-huh. A v Európe to robí sa iba Buchingerová klinika hľadovanie, ktorá ešte teraz otvorila, myslím, pobočku v Španielsku. V Rusi majú to v Moskve, otvorí profesor Nikolaj Voška a teraz ešte profesor Maximov. Pokračuje v tomto, boli moji tutori ako Maximov. A v kúpeľo Goriačins, čo je na Bajkalskom jazere, tam je to asi od 60. rokov, je to vyhradené sanatórium pre liečivé hľadovanie. Uh-huh. Je to síce ďaleko, ako nebol som tam, mal som tam ísť, rovno sme boli na hľadovanie, aj teraz mi došlo aj až z ministerstva zdravotníctva, že či sa zúčastním. A inde to nie, iba tu na Slovensku potom. Uh-huh. Čiže inde sa nehľaduje takto? Inde sa nehľaduje pod takýmto dozorom. A všetko, viete čo, je najhoršie. Čiže vlastne my môžeme byť radi, že vás tu máme, lebo vy asi teda neúčtujete až tak vysoko. Tu Slováci môžu byť. No nie, takto, že pomohlo to mne a ja sa to snažím dávať ďalej. Však to by bola blbosť, keď mám také skúsenosti jednak veľké s hľadovaním.
Tá, mňa Rusi, keď som chodil, oni ma pozývali na dietologické dni s medzinárodnou účasťou, kde bola aj časť venovaná v Moskve liečivnému hľadovaní, čo bol, ako to boli veľké kongresy. A tak profesor Maximum, aj to nechcem sa akože chváliť, ale tak, že nepozná človeka ani v Rusku, ani v Amerike, čo by hľadoval také dlhé hľadovky a robil výskum okolo toho. Lebo ja som si dával každý týždeň odoberať krv. To bola moja kazuistika, moja štúdia, kde mi robili asi 150 parametrov. Či to boli onkologické parametre, hematologické parametre, biochemické parametre, hormonálne. No 150 parametrov. A to som chodil prezentovať do toho Ruska. No, potom už neskôr, keď sme začali robiť kurzy, ľudia si dávali odoberať krv v zdravotníckom zariadení pred hladovkou, posledný deň hladovania a po regenerácii, aby videli tú interakciu toho hladovania s tým organizmom alebo s tou patológiou, s tými parametrami. No a toto sa robilo, ale to som si ja akože... Ja to rozumiem, čo mi hovoríte. Len ja teda... platil, lenže viete, keď som už chcel ísť do iných parametrov, že by sme robili s nejakými internistami alebo s nejakými fyziológmi niečo ozaj... Lebo nikto nemá taký materiál, jak máme my. To treba povedať. V Amerike, tak čo ja, teraz idem písať profesor David Sinclair, neviem, či ste o ňom počuli niečo, to je jeden z takýchto, a druhý je Walter Longo, ktorí majú kopu naučných videí o tomto hľadovaní, ale oni sa venujú gerontológii, predĺženiu života. Ale nikto nechce ísť do toho výskumu. Však ja veľmi rád by som išiel. Lebo viete, aj to predĺženie života, keď ste teraz spomenuli, alebo to je všetko ako okolo toho veľký biznis, ale stále sa hľadá nejaká tabletka, áno, na predĺženie života a tak ďalej. Lebo síce vy ste povedali, že áno, to hľadovanie v tých krajinách, to, čo ste tu menovali, je finančne náročné, ale ja som len to tým chcela povedať, že keď sa to ale človek naučí, že povedzme pod vašim dohľadom, tak asi už nemusí na bežnú 11-dňovú hľadovku si vie spraviť už potom aj áno, sám. Dobre. Čiže to som chcela povedať, že vlastne je to lacná metóda. Ja, áno, ja im stále hovorím, dojdite raz sem, aby ste to videli, jak sa to robí. Mm. A potom vieme, o čom rozprávame. Áno. Ja nemôžem začiatočníkovi mať hodinové telefonáty s ním, čo ma robí, aj tak to nedodrží. Ale tí ľudia, čo tam prídu, jasné. Ale väčšina z nich, to vám hovorím na rovinu, radši dojdu tam, lebo tam je ten kolektív iný. Ten oni duch. Sa tam tešia. Hej. Skutočne sa tam tešia. Verím to. Krásne prostredie v Trenčianskych Tepliciach. My máme penzión v horách nad Teplicami. No, je to niečo iné, jak doma. Aj skúšali doma, potom sa vrátia. Nedajú to doma. Hlavne matky nedajú. No však, jak môže váriť pre deti, pre manžela, tak buď aj s manželom, ale radši ide tam. No, akože. Hej. Ale ja prosím, kto už bol na hľadovaní, samozrejme, že po telefóne si vieme, o čom rozprávame, mu poviem, čo spravil chybu, kde jaké. Ale aj taký, čo tam boli. Áno, ale ja som, pán doktor, tým chcela povedať len to, že vy sa stále pýtate, že prečo sa to neskúma, lebo prakticky je tá metóda nie až tak finančne náročná. Áno, ale prečo... Nikto by na tom nezbohatol. Prečo necháme robiť, čo ja vím, Američanov, keď aj my vieme spraviť si výskum. Však našim cieľom je, aby sa to dostalo do systému verejného zdravotníctva. Jak to majú v Rusku. Čiže vy dojdete s určitou chorobou a teraz vám by mali ponúknuť tak operácia, čo aj nejaká konzervatívna liečba. Lieky alebo hľadovka. Alebo hľadovka. Tak si vyberte. Čo chcete. Nech vám vysvetlí, aké má všetko pre a proti. A si vyberte, aby to bolo hradené. Aby si to tí ľudia nemuseli platiť. Rozumiem. Ako jak by to mala byť ako kúpeľná liečba. Aby vlastne vy ste mohli možno ďalších ľudí to naučiť robiť, aby to mohlo byť pre viacerých ľudí, lebo vy ste plní až do jesene. No, áno. Áno. Čiže toto my tu nerobíme teraz reklamné okienko pánovi doktorovi, on to nemá za potreby. Áno, to vôbec nemám. Práve ja chcem, aby sa to rozšírilo, aby to tí ľudia, aby im to bolo... No, chápem. Aby aj ministerstvo malo to zájem aspoň ako doplnkovú nejakú metódu, čo viem, jak je teoreticky muzikoterapia, yoga, doplnkové, aby to bolo do toho systému zaradené. Áno, rozumiem. Dobre, takže my sme teda v tej hľadovke, už ste teda rozprávali, že máte teda ten program a ono to takto beží. Prvý deň, druhý deň, tretí deň, že vlastne
takto to ide. Tak dní idú, rátajú si, odstrihujú si. Majú kedy... meter. Ale nie, oni sa potom tiež samozrejme, potom donesieme, máme svojich dodávateľov, tie veľko, čo im sady, jak je v Ozorovciach, tí robia aj šťavy. Čiže tí si povieme, aké šťavy už na ten prvý deň, lebo tá regenerácia musí začať postupne. Napríklad začíname ten 11. deň o 3. po obede piť šťavu, jak začali tedy to preháňať si za diavno, tak o tej 11. a prvá šťava je mrkvová riedená. Aj to len deci mrkvovej, deci vody do večera na 3 príjmy, aby sa už na noc začalo rozbiehať, prebúzať to trávenie. Aby nemohlo dochádzať k nejakým tráviacim komplikáciám, čo, lebo viete, ani tráviace šťavy, enzymy sú tam niečo, to sa pomaly musí prebudiť. A peristaltika sa musí prebudiť. Tá peristaltika išla do útlmu. Áno. No, čiže to sa prebudí a to sa na druhý deň už pijú koncentrované šťavy, 5 príjmov. Potom už im dáme dužinu, čiže ešte bez dužiny. Potom už dužinu znamená, že jablko ošupané, bez šupky, lebo tá je ťažko straviteľná. Samozrejme, vždycky sa nájdu ľudia, ten nemôže jablko, ten nemôže mrkvu, ten nemôže ento, ten nemôže toto, no tak musíme to nejak, kto nemôže mrkvu, tak začne uhorkov, kto nemôže jablko, tak začne tež si dá ako dužinu uhorku. No dá sa už, nech není toho strašne veľa, lebo už sme mali aj taký, že tam sme pre 10 ľudí niečo úplne iné robili. No, čiže, no a toto berú až, dajme tomu, my začíname, je z útorok, streda, štvrtok, piatok odchádzajú domov a už majú zo sebou jedálniček, taký univerzálny. To Nikolajev zostavil ešte z tých 60. rokov. To je ovocno-zeleninová dieta. Čiže nedochádzame do styku v podstate, že žiadne mäso nemôže. A čo je dôležité, sol sa nesmie počas regenerácie vôbec. Lebo to dochádza potom, dochádzalo k veľkým opuchom. Lebo vy prvé 3 dni na hladovke zhodíte každý kilo a pol. A jak sa tešia tie ľudia. Ale ja ich uzemím, to ste nehodili nič. To je len voda, sol z vás odišla, voda. To chudnutie začína až od toho tretieho dňa, kedy sa zapnú tie lipolízy. Čiže to tukové tkanivo sa začne topiť. A samozrejme tie komplikácie sú, to je sled biochemických reakcií, ako začína od prvého dňa glykogenolíza. Čiže glykogen, čo máte v pečení, pol kila, to je tak na jeden deň ešte zásoba toho cukru. Čiže to je pol kila, hneď stratíte. Potom nastupuje glukoneogenéza, to je ďalší biochemický mechanizmus, že si cukor vieme vytvoriť z glukogénnych aminokyselín a ešte aj z tukového metabolizmu z niektorých látok. A potom, keďže my bielkoviny nemôžu sa nám traviť, lebo to sú veľmi dôležité látky v tele. Áno, toto mám aj otázky k tomu. To sú veľmi dôležité látky, čiže žiadne nedochádza k úbytku svalovej hmoty, čo si ľudia, aj lekári im to hovoria, to si veľmi mylne pre... To je len prvé 2-3 dni a preberá to potom lipolíza, tukové tkanivo sa začne ako tráviť, metabolizovať a prechádzame na ketóny ako stravu pre organizmus. Čiže nie glukóza je naše palivo, nie benzín, ale prechádzame na naftu ako ketóny. Ketóny budú až 90%, sú to energetické substráty, hlavne mastné kyseliny a tam z ketónov telo získava energiu a konečným produktom metabolizmu sú acetonické látky, preto z nás cítiť už od toho 3. dňa acetón. Je zakázané počas regeneračnej diety príjmanie soli. Samozrejme iba tú sol, ktorá je v tých potravinách, napríklad keď od 4. alebo 5. dňa sa môže nejaký rožok celozrný jesť, tak tam už je sol. Čiže to nám stačí. Žiadne pridávne soli, nič. A už keď sme pri tom celozrnom pečive, tak jediné u nás celozrné je, čo zatiaľ sa nepomýlite, krahamové. To je celozrné. To ostatné, buď tu len viac zrné, to je len, že tam dajú zrnička. Hej. A to není. Ale treba ešte ako aj povedať to, že
je vedecky dokázané, že hladovanie v prvom rade očisťuje organizmus. V druhom rade dáva do nejakej normy fyziologické systémy v organizme. Vybudováva nejakú, alebo nie, že nejakú rezistentnosť voči vonkajším faktorom, čiže zvyšuje sa imunita toho organizmu. Zvyšuje sa efektívnosť používaných liekov, lebo tie lieky, viete, už vám nestačia dve tabletky, dáte si tri. Ale potom hladovanie je zámysel, aby sme znížili tie hlady, aby mali väčšiu účinnosť. A v neposlednom rade je to zvýšenie asimilácie výživových látok. Čiže vo zvýšenej miere sa vám bude využívať tie výživové látky. Nie, že len to prejde cez črevo a von ide z vás. Musí sa to aj niekde zachytiť. Čo by sme tam ešte k tomuto v podstate povedali, že napríklad je veľmi dôležité, že ľudia, aj ja, my máme skúsenosti, však aj sa to doporučuje, že keď došli aj na hladovku, chceli ísť domov, že som nakapatý, že mám buď nejaké chrípkové ochorenie, alebo nejaké bakteriálne nakapatý. Hovorím, nie, tak nepoješ, 3 dní nebudeš jesť, budeš na izbe, nebudeš chodiť. Do 3 dní není nič, lebo po 1,5 dní hladovania sa zvyšuje trojnásobne fagocitárna aktivita leukocytov. Viete, leukocyt, je to tá fagocitárna aktivita, je to mimo bunečný mechanizmus, čiže ktorý vám vlastne zabíja všetkých v úvodzovkách votrelcov, baktérie, čo dojdú do tela, no ako ničí. To sú biele, uh-huh, biele krvinky, leukocyty. No ale čo je ešte veľmi dôležité, sa zapína alebo akceleruje veľmi, minimálne 12 hodín sa, po 12 hodín hladovania sa akceleruje biologický mechanizmus, takzvaná autofágia, ktorá je vnútrobunečný mechanizmus, ktorá vám všetko, čo je v bunke, vnútri, už nepotrebné, poškodené, recykluje a z tých aminokyselín, tie proteíny už nefunkčné, mitochondrie, aby nevytvárali oxidačný stres v bunke, vám recykluje, lebo my aj počas hľadovania potrebujeme aminokyseliny na stavbu orgánov. Však odkiaľ by to bralo ten organizmus? Nové? Čiže musí sa rozkladať tkaniva, ktoré nepotrebujeme. Čiže bradavice, všetké výrastky, lipomy a čo len to sa všetko. To, čo telo nepotrebuje, to je tzv. Princíp priority. To, čo potrebujeme, si chráni. V Rusku, keď robili pokusy, dneska už sa to nesmie také pokusy robiť, ale profesor Pašutin bol rektor Cárskej univerzity v Petrohrade, robil, že necháva vyhľadovať zvieratá až do momentu smrti. A potom ich sledoval, jak sa ktorý orgán ako zmenšil, alebo čo sa s ním stalo. No tak tam sa dokázalo ten princíp priority, že mozgového centra nervovej sústavy a srdca sa to hladovanie vôbec nedotklo. Aha. Stratili 1-2%. A ostatné pomaličky odchádzalo, čo ja viem, pečeň, 30% obličky, 40%. Čiže ten kapitán, tá hlava, a to muselo stále riadiť ten proces toho odchádzania. Zaujímavé, ale keď ste spomínali tých 12 hodín, tak to je aj princíp toho takzvaného prerušovaného pôstu, princíp, čo veľmi veľa ľudí. Áno, to je princíp. Lebo autofágia, máme nejakú bazálnu autofágiu, a kde sa ako recykluje všetko. To je veľmi dôležité, lebo v bunke musí odísť všetko, čo tam nemá čo hľadať. A čiže tu máte aj odpoveď na to, prečo minimálne 12 hodín by sme nemali jesť, čiže aspoň ten nočný kľud dodržiavať, čo aj od 7 do 7 rána. Nie, že niekto doje o 10. sa nají a o 3. ráno už je hladný a zasa naje. Alebo ráno o 6. už. No ale sa zobudí viac unavený, aký bol, lebo to telo pracuje. Že musí si to stráviť a nedošlo tam k tomu, tá vnútorná upratovačka sa tam nezopla nejakým spôsobom. Tá autofágia. No a čím dlhšie teoreticky a aj prakticky hľadujeme, tým dávame väčšiu šancu likvidovať to, čo v tej bunke je. Čiže tá akcelerácia pri hľadovaní je enormná, tá autofágia, akcelerácia tej autofágie. Ale samozrejme minimálne tých 12 hodín. Preto je ten intermittent fasting, to okno je 8 hodín, 16 hodín sa nie je, alebo 14 hodín, 10 hodín, 16.
čo najdlhšie, aby sme ho mali. Ale najlepšie na toto je, ja aj našim tým, čo prešli kurzami, doporučujem, není nič lepšie, jak nám ponúka čo len skúsenosti našich predkov, že si dávali jednodňové posty. Ale jednodňový, viete, hľadovanie je krajná poloha postu. My môžeme poznať rôzne posty. My môžeme poznať kvalitatívny post, čiže nám chýba nejaká makro alebo mikroživina. Čiže že bude proteíny, že nám chýba, no, čo sa predpisujú. Alebo kvantitatívny post, že jete menej, jak telo vydá. Čiže tam tie šuniete, to je kvantitatívny post. Ale to nemôžete veľmi dlhodobo užívať, lebo dochádza k dystrofii orgánov, čiže porušeniu, narušeniu tých orgánov, alebo zadržiavaniu vody. Tiež to hľadovanie, samozrejme, tiež nemôžete dlho, tak dajme tomu, sa hľaduje od tých 10, tak tie dlhodobé, že do tých 50 dní. Ale musí dobrovoľne a pod ohľadom toho odborníka. No a v podstate, ja hovorím, tuto sa zapínajú pri tom hľadovaní tieto mechanizmy. A za ďalšie, čo by sme mohli povedať o hľadovaní, že ľudia sa veľmi často vyhovárajú, aj to vysoký tlak to máme v rodine, aj cholesterol vysoký máme v rodine, zrážaný to máme v rodine, to sú takéto tie choroby. A všetko je rodina, a všetko je akože to máme v genetike. Nič nie je v genetike. Existujú, zase, to je najrýchlejšie sa rozvíjajúci vedný odbor, takzvaná epigenetika, čiže niečo je nad genetikou. A my vieme tie genetické dispozície potlačiť. Ja neviem, že ich nemáme, ale vieme ich potlačiť. Čiže, a to vieme potlačiť, jak sme už spomínali, tým životným štýlom a hľadovaním. Ale aj tým, že ako si vlastne nastavíme tú hlavu. No, je to, autosugestia je veľmi dôležitá, my tu doporučujeme, lebo autogenné tréningy je veľmi dobre trénovať, lebo skutočne vás naučia ovládať aj to telo, aj tú myseľ. A máme autogenné tréningy, rozdávame, čiže tí ľudia to tam trénujú. Hej, dobre, no. A viete čo, ja tu mám veľa otázok, lebo mne naozaj veľa ľudí písalo a teraz ešte sme z toho ani nič nepoložili, lebo ja som, mám tu takú odbočku, že tu budú podotázky podľa toho, čo budete hovoriť. Takže teraz sme vlastne tam. Ale je to zaujímavé tým, ako nechcem povedať, že skrátka sme sa vlastne nikam neprepracovali, lebo množstvo tých otázok, ktoré som tu mala, ste vlastne zodpovedali. Lebo ja tu mám veľmi veľa rôznych diagnóz, čo sa ma pýtali, že ja mám toto, môžem, ja mám toto, tak z toho všetci vlastne vypoho, že takmer všetci môžu, všetci okrem tých tehotných žien. A všetko konzultujeme vždy, keď sú nejaké závažné diagnózy. Ja to všetko sa konzultuje s odborníkmi, alebo už keď som v koncoch, tak do Ruska profesorovi zavolám. Hej, tak tu máme, vidíte, diabetičku, potom tu mám nejakú pani s Gilbertovým syndromom. To je vyššie ako ten bilirubín. A aj to sme tam mali, týchto ľudí. No, pozrite, to je tak individuálne. Nemôže, už sme vymenovali tie indikácie, kontraindikácie. Každý vyskúša, uvidí. 11 dní hľadovania nikoho nezabilo. Vždycky sa mu v prvom rade. Nechcem ani niektoré veci ako môcť prezentovať verejne, ale v prvom rade ide telo do hormonálnej rovnováhy. Viete, a hormóny sú signálne molekuly. To, keď vám nefunguje, tak sa bortí celý ten organizmus. Čiže tá hormonálna rovnováha je veľmi dôležitá. To by som aj, to nechcem to by ako bolo na ďalší rozhovor. Tak, chodia tam ako ľudia s onkologickými problémami, samozrejme v prvom rade ich naučíme, čomu sa majú vyhýbať v strave, alebo o tom rozprávame. V druhom rade hľadovanie je nejaký onkostatický agent, ktorý ten nádor takisto zmenší, alebo ja neviem, že ho vylieči, ale jednoducho. Tak potom je na tom pacient, samozrejme, to je na tebe, či každý chce chemoterapiu, alebo ožarovanie, alebo no to je tá kombinácia chemo-operácia, alebo pri chemo sa zmenší ten nádor, aby sa mohol operať čo najmenšími stratami, alebo radio.
ožarovanie, takže chodí strašne veľa. A hlavne však my sa tam stretáme hlavne no, ženy, rakovina prsníka, no, čo tam dojdú. V podstate je dobré aj po tej chemoterapii možno sa z tej vyčistiť z tej chemo, lebo ja to z tých ľudí, keď s nimi rozprávam, ja to cítim aj po rokách, že brali chemo, ja keby sa zmenil tam nejaký metabolizmus tej bunky, nejaké iné látky. Takže, viete, to sú už moje domienky, ktoré by zase mali byť predmetom toho ďalšieho výskumu. Ktorý nikto nerobí. Ktorý nikto nechce robiť. Takže. Dobre, mala som tu ešte takú otázku k práne. Je prána strava budúcnosti, a respektíve bola stravou minulosti? Ak je prána závislá od energie slnka, ako sa jej kvalita mení od zmien slnečnej energie a je bretariánstvo nezmysel alebo reálna možnosť stravy? Sa pýta divačka. Ťažko odpovedať na tých ľudí, lebo však robím prednášky po celom Slovensku. Také odborno-vedecké, populárno-vedecké pre laickú verejnosť. Samozrejme, dojdú tam aj odborníci, môžu sa pýtať, lenže aby rozumeli tomu aj tí laici. Ale vždy sa na tej prednáške nájde niekto, čo mi položí takúto otázku. To bretariánstvo a prečo som sa vrátil, prečo som už nežil na práni, keď som 50 dní. Tak zaprvé, ja im odpovedám tak, hoci ja nezatracujem nič, lebo zase čo není, to neznamená, čo není vedecky dokázané, že to nemôže existovať. Ale ja im z pohľadu takého zdravého rozumu a tých vedeckých poznatkov hovorím asi toto. Na čo by nám príroda alebo Pán Boh dal zažívací trakt, keby sme ho nepotrebovali? Za druhé, keď tých ľudí chceli podrobiť nejakému, čo hovorili, lebo tých bretariánov je asi, čo spomínajú dvaja, jeden v Austrálii, alebo taký, že čo žijú len z tej prány. Keď ich chceli podrobiť výskumu, čo som čítal, práce nejaké, tak sa nechceli dať. A keď sa dali, tuším, po 40 dňoch im dvaja umreli a potom to prerušili. Čiže skôr sa myslí, že to je taký psychický problém. Viete, aj vám sa niečo sníva za pol roka, neviete, či to bola pravda alebo skutočnosť. Hľadovanie máme v génoch, že sa to prebudí a musí sa to telo brániť. A voči všetkému, lebo kedy sa len čo aj biologické druhy mohli zdokonalovať? No len za extrémnych podmienok. A extrémne podmienky sú čo? Chlad, žiara a hlad. A iba tedy sa zdokonaloval ten biologický druh. Áno, ale ľudia aj v dnešnej dobe celkovo vlastne, aj politici na tom voľby vyhrávajú, keď sľubujú istoty, že ľudia vlastne by chceli v takom peliešku ako keby žiť. Ale to, čo my tu hovoríme, že človek na to nie... Každý sa musí sám zopnúť a ísť svojou cestou. To není, že vedcie ma za ručičku. Však vy sa... Ja môžem dať návod, ale vy už musíte ísť. Hej. No ako? Dobre, pán doktor, ja myslím, že som... Vlastne sme prešli všetky tie otázky, aj keď ste ich nevideli. Dobre, však... Bolo ich tu veľké množstvo. A uvidíme, že ako to ľudí celkovo bude zaujímať a vy robíte tieto pobyty pravidelne. A aj ste mi hovorili, že môžem sa tam za vami zastaviť, sa pozrieť a urobiť takú nejakú že reportáž. Áno, s tými ľuďmi to tam kľudne. Takže keď budete mať, priatelia, záujem o ďalšie informácie, tak ja potom spravím ešte nejaký ďalší diel k tomuto a pokračovanie. Dneska sme sa snažili zodpovedať na všetko, čo ste sa vlastne pýtali alebo čo nám tu z debaty vyplynulo a verím, že sa vám to páčilo a vám teda hlavne ďakujem za váš čas, za to, že chcete sa deliť o tieto informácie, ako jeden z mála. Ďakujem pekne za pozvanie. No, hovorím, nachylní sme robme výskum. To, keď není podložené vedeckým tým bádaním, tak sa nikde nedostaneme. Hej. Ďakujem, ďakujem krásne ďakujem. A všetko dobré, nech ste zdraví a nech to šírite. No áno, to zdravie je najdôležitejšie. Ostatné je až potom. Aj ďalej.
Ďakujem. A vám, milí moji priatelia, ďakujem za pozornosť aj v dnešnej epizóde. Verím, že vás to bavilo, že sa vám to páčilo. Ak hej, a mohlo by to niekomu pomôcť, budem veľmi rada, keď posuniete informácie ďalej zdieľaním cez sociálne siete alebo mailom, alebo hoc aj poštovým holubom. Som veľmi rada, že sa vám tieto rozhovory páčia a veľmi si cením aj všetkých tých, ktorí ste sa rozhodli podporovať tvorbu finančne. Veľmi mi to pomáha, aby som mohla vlastne robiť ďalší obsah v rámci magazínu 40+, ale aj podcastu Odznova. Ďakujem krásne za pozornosť a želám krásne dni plné zdravia.